dnešnej dobe je úplne bežné, že rodičia pravidelne zverejňujú fotky svojich detí na Facebooku, často v trápnych situáciách alebo dokonca v intimných momentoch, ako je sprcha. Spolu s tým často prezradia aj množstvo osobných informácií, samozrejme bez súhlasu dieťaťa. Malé deti totiž ani netušia, čo Facebook vlastne je, a ak to aj vedia, nevedia, akému riziku ich rodičia vystavujú. Horšie je, že to netušia ani samotní rodičia. A práve oni by mali byť tí, ktorí chránia súkromie svojich detí, nie tí, ktorí ho ohrozujú. Buďme empatickí. Otcovia, predstavte si, že by niekto zverejnil vašu fotku, ako ste zaspali v zamastenom tričku a ako vám tečie z brady mlieko. Mamičky, predstavte si, že by sa šírila fotka zo svadby, kde ste po pár pohároch vína skončili v kaluži a poškodili požičané šaty. S menom, popisom, vašimi údajmi a pred očami šéfky či rodiny na sociálnych sieťach, odkiaľ to už nikdy nezmizne. Presne to robia mnohí rodičia svojim deťom. Neuvedomujú si, že tie fotky raz nájdú spolužiaci, kolegovia a posmešky sú len začiatok. Ešte horšie je, že zverejňovaním informácií o škole, záľubách či miestach, kde sa zdržiavajú, môžu nevedomky pomáhať predátorom. Fotky sú verejné a nie každý, kto si ich pozrie, má dobré úmysly. Môžu napríklad ukradnúť dieťaťu identitu a vytvoriť na jeho meno fiktívnu zbierku, prípadne vytvoriť podvod, kde budú rozposielať ľuďom správy o tom, aby zahlasovali za svoje deti v tanečnej súťaži a následne ľuďom kradnúť účty. Takýto podvod bol len nedávno na Slovensku dosť rozšírený. Ďalšou obrovskou hrozbou je umelá inteligencia. Útočníci vedia zneužiť hlas a fotku vášho dieťaťa na to, aby vytvorili realisticky vyzerajúce video, v ktorom bude vaše dieťa unesené a bude žiadať o zaslanie vysokej finančnej čiastky na účet podvodníkov a rozpošlú ho vašim známym. Dokonca dokážu vytvoriť video, v ktorom bude celé vyzlečené a to sú fakt nechutné veci, ktoré sa však bohužiaľ dejú. Pár tipov pre rodičov. Nestrapňujte svoje deti, ak nechcete, aby ho pár rokov v škole šikanovali pre hlúpu momentku na vašom profile. Ak je už staršie a chcete niekde zavesiť rodinnú fotku, spýtajte sa ho, či súhlasí a rešpektujte jeho voľbu. Je to jeho tvár, nie vaša a má právo vybrať si. Ak chcete ukázať fotky svojich detí, pošlite to rodine do osobnej správy, prípadne do rodinnej skupiny. Nepridávajte to na internet, neviete, kto každý si tú fotografiu vie pozrieť. Nezverejňujte akékoľvek informácie o svojich deťoch, robíte z nich ľahkú korisť pre predátorov. Nepredávajte fotky lokácií, kde sa často dieťa nachádza a najmä pamätajte na to, že čo raz dáte na internet, to už odtiaľ nikdy nezmizne.